Nová vydarená akcia z dielne oddelenia kultúry spolu s neziskovou organizáciou Stefany sa konala v sobotu popoludní v Chill Out Zóne v Žarnovici. Zároveň to bolo aj také malé otvorenie novej sezóny. Zóny tým, že začalo už teplé počasie, dali sme vlastne dokopy aj bylinkovú špirálu, aj záhony a môžu z toho ľudia vlastne nielen počas tejto akcie, ale stále, keď majú chuť sem prísť posedieť a stráviť tú čas. A pri tejto príležitosti sa otvorila aj workout zóna oficiálne, aj keď vlastne bola využívaná občanmi, ale už je to teda oficiálne prestrihli pásku a môžu teda tráviť letné počasie športovať tam malý, veľký. Do vybudovania tejto novej cvičebnej časti Stefany investovala skoro 4,5 tisíc eur. Presne 1300 dostali z nadačného projektu a zvyšných 3000 eur dofinancovali z darov 2% daní. Celá workout zóna je určená viac menej pre dospelých, no jej prvými zákazníkmi boli deti. Samozrejme pod dozorom rodičov. Ale otvorenie tejto novej časti nebolo hlavným cieľom celej akcie Piknik s mamou. Stretli sme sa tu vlastne za príjemného počasia, aby sme kvázi mamám zdali taký hold, niečo pre ňu vytvorili, ale hlavne tak komunitne strávili čas s rodinami. A okrem toho, že vlastne sa tu môžu občerstviť občania, ktorí si aj sami priniesli na piknik, ale aj mesto, keď vlastne za mesto aj zabezpečilo, tak sú tu rôzne tvorivé aktivity pre deti, vyrábajú pre maminky, sú tu športové aktivity, môžu sa to na hulahopoch zatočiť, poskákať na gume, vytvoriť odkaz pre maminu a v podstate tak stráviť príjemné popoludnie slnečné. Skoro 20 rodín si našlo v sobotu čas a určite neuľutovali. Páčilo sa ako malým, tak aj veľkým. Konečne sa tu niečo deje po korone. Sme radi, že s tými deťmi máme kde ísť, že je tu nejaká akcia, že to niekto organizuje, ale musím povedať, že Žarnovica sa rozbieha, čo sa týka týchto akcií, detičky, mamičky. Veľmi sa mi to začína páčiť. Čo som pozerala, vytvárali tam rôzne ručičky z vlastné rodičov, robili si také obrázky, lepili nejaké kvetinky, akože pre starkých, pre rodičov. A pozerám, že tam plačú nejaké dieťa, ale to nie je naše. Takže je to veľmi dobre vymyslené, že deti sa môžu takto stretnúť v kolektíve, aj také, čo nechodia do škôlky. Mne sa páčilo, že sa tu také vyrábajú tie srdiečka, alebo tak, a ja som spravila tie srdiečka a potom som to darovala babke. Som si kúsil na laňajne, potom som sa pesal. Ja som išla sem, lebo som sem chcela ísť pozrieť koláčiky a potom tu zostaneme dlhšie a zajtra pôjdem zasa na vystúpenie pre maminu. Ja som si vyrábala takú rúčku, potom som si vyrobila kvietok a potom som bola na tom pódium a som bola a už nikde. Občerstvenie nie len z vlastných zásob, ale aj organizátori priniesli niečo pod zub malým, ale aj veľkým. A akcie pre najmenších sa ešte len vlastne začínajú, pretože ich čaká sviatok. Ten najväčší. Najbližšie by som všetkých chcela pozvať malých a veľkých pri príležitosti Medzinárodného dňa detí na zážitkový deň detí, ktorý sa uskutoční 4.6. v základnej škole, v areáli základnej školy Fráňa Krála. Čaká na vás bohatý program a verím, že si to opäť užijeme.